Naše vedomie je neohraničené, čo sa týka odpútania sa z nás a presunu do iného človeka. Časti nášho vedomia sa presúvajú z nás do toho človeka, do ktorého chceme podľa našich požiadaviek, hlavne podľa intenzity emócií zasiahnuť a spustiť zmenu nevyhnutnú podľa nás. Ak pretrvávajú intenzívne emócie negatívneho charakteru, ako sú hnev, nenávisť, zlosť, pomsta a podobne, tak sa určitá časť nášho vedomia odtrhne a prejde do druhého človeka ako riadená strela. Obsahuje z nás odtrhnutú časť vedomia, napríklad nenávisť, aj s reakciou, to je cieľom vytvoriť v druhom človekovi, ktorého sa táto nenávisť týka, negatívnu zmenu. To je, obsahuje praktický program na spustenie negatívneho nastavenia a negatívnych zmien, ktoré vyústia prakticky v dosiahnutie potrestania druhého človeka cez negatívnu zmenu, cez spúšťač negatívny myšlienkový vzorec, ktorý sa dokáže záčkať, zavesiť do vedomia druhého človeka na niečo, čo je upresnené človekom, ktorý také jedovaté vedomie vytvoril, prakticky ako naprogramovanú strelu vedomia zo seba vypustil s informáciami, ktoré zmažujú energetické stopy, aby tento človek, tvorca toxického vedomia pre druhého človeka, akoby navádzacej strely, ktorá má zboriť, zničiť vedomie druhého človeka a preorganizovať ho a urobiť korekcie vedomia do negatívneho nastavenia a negatívnych zmien. Exorcisti používajú u ľudí, ktorí sú podriadení pod vedomie zla od niekoho, používajú termín prenasledovanie. V súčasnosti je móda vyhľadávanie temného, aj dokonca úprava človeka je obliekať sa do šiat evokujúcich temné myšlienky a pocity. Je veľmi veľa hudobných skupín, ktoré sa stali slávnymi preto, že propagovali temné. Masové akcie koncertov, u ktorých sú hlavné celebrity nasmerované na zvýrazňovanie negatívnych emócií, tak vstupujú a ovplyvňujú prakticky všetkých, ktorí prišli na koncert tak, že odtrhnutá časť temného vedomia prakticky je schopná vojsť do všetkých, ktorí prišli na koncert a naučkuje ich vírusom temna, čo vyvolá v budúcnosti u týchto ľudí zmenu, a to negatívnu.